Ahoj, zdravím vás Matejsek pri mojom druhom Minecraft Let's Play. Vravil som, že budem hrať off screen, tak som hral, išiel som ťažiť, našiel som 4 irony, našiel som ovcu, spravil som si posteľ a naťažil som pričane také cobblestone. Tuto mám ten dol, tu som to bol ťažiť, tuto je veľký jak svinia. Nie je to dol, ja som ho sám kopal, ale nažil som tam celkom dosť toho. Aj takže čo si spravíme? Neviem, či si mám teraz spraviť boty, ale čo mi sú boty, že áno. Takže spravíme si meč. Asi. Meč. Hej, meč si spravíme. Asi, neviem. Neviem, dúfam, že to dáme. Že ideme sem ťažiť. Ešte tuto, áno. Tuto som mal. To je uhlie. Sa mi zdá. Hejte. Tuto kablu sa tu fakt veľa dá naťažiť. To sa nečuduje Minecraftákovi. Takže ideme tu kopať, tam boli irony a teda. Som zle spravil. Treba ešte jeden iron, lebo keď náhodou nájdem dia, čo verím tomu, že nenájdem. No počkaj, počujem tu pavúka. Okay. Tu. Neviem. Počkať. Že tak. Fuck. Ne. Toto je fail. Čakaj, kde to mám ten dom ja? No ty vole. Toto neviem, kde to je. No fuck. Ty vole, kde mám na dom? Jo, tamto. Že... Čo nerobím, stratili sme také veci, no. Ale to je... No a... Neveď, kably mám.
Všetko sa mi vrátilo. Neviem proste, bol to prvý fail. No s tým nič nespravím. Jo, ale my si ešte spraviť môžeme. Meč? Jo, meč. Tak. Tak. Čakaj ešte. Lopatu. Že naša chyba. Spravíme si v tej častke poriadok. Tak, zadáme si ten meč. Ešte jednu. Tak. Dáme si to takto. Tak, ešte. Asi dáme to. Tak. Tak. Že toto si tu ešte niekde postavím. Tento kaktus mi už narastol. Tak. Že... Ja som stratila aj tie šumky, takže chcem vám povedať, že ešte teraz pôjdem hrať off-screen. Tento diel už bude končiť, možno za chvíľu pôjdem hrať off-screen, ako nemám na to hneď teraz náladu. Dúfam, že vám to nevadí, budem hrať teraz off-screen. Neviem, lebo to let's play nechcem robiť dlhé, aby sa to potom nerenderovalo 300 hodín. Fuck. A to
Hrám. Tak. Že ideme sa vyspať. A týmto by som sa mohol s vami aj rozlúčiť, takže čaute, pokiaľ sa vám video ľúbilo, tak dajte like, pokiaľ nie, tak dajte tiež like. Ak chcete byť môj fanúšik verný, tak po prípade dajte odber. Možno aj vy budete mať potom šancu so mnou točiť let's play. Takže ešte vám chcem povedať, že pôjdem hrať off screen možno. No tak, takže pôjdem hrať off screen, zatiaľ sa pôjdem renderovať to video. A dúfam, že vám nevadili takéto faily. Dúfam, že nie. Takže čus.